Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Už len pár dní a budú voľby. Super. Všetko tu bude lepšie. Super. Budem mať vyšší plat, budem menej platiť za elektriku, budem menej platiť za plyn, dovolenku si budem môcť dovoliť 7-krát do roka, budem mať 3 autá, 4 ženy, 2 chaty, jednu v Primori, jednu na Záhorí a 2 vily. Super. Tak toto je SOS. Choďte voliť. Sľubujú, že bude lepšie. V dnešnej časti uvidíte Editu Papeky s borcami Mekim a Fekim, nevestu, pretože milionár, a Farkašovcov, takže neodchádzajte. Pán premiér to napriek blížiacim sa voľbám zase raz poriadne prehnal. No, prehnal. To už v tejto chvíli nie je dôležité, hej? Ale či preženie, to je dôležité. Hej, to, ako to myslíte toto? Dobre si to takto. Keby sa ti stala nejaká nehoda, napríklad by si si zlomil nohu alebo čo, hej, tak zaujímalo by ťa predovšetkým to, čo sa stalo, hej, alebo by ťa zaujímal stav, ktorom sa ocitneš potom, hej. Tak asi by ma zaujímal ten stav, v ktorom sa ocitnem potom. Vidíš? No. A keby si bol v nemocnici, tak by ťa zaujímal stav, v ktorom sa nachádzaš, alebo by ťa zaujímalo to, či budeš vtedy v poriadku. No, asi by ma zaujímalo to, či budem v poriadku. Vidíš? No. Takže ťa zaujíma prítomnosť, budúcnosť aj minulosť, hej? Áno, no najviac asi tá budúcnosť, že čo bude. Vidíš? A keď odídeš z tohto štúdia, vieš ty, akým nebezpečenstvám sa máš vyhnúť? To neviem, ne? Áno? A chcel by si s tým pomôcť? Tak čo ja viem, nechcem? Mhm, 1000 korún. No čo ty, moja? Stará prezla, čo? Chýbala ti, Papeky, tvoja najlepší kamoška. Nemal na teba dohliadať. Však podľa toho aj vypadáš. Len čo si, Papeky, dal na chvíľu pauza, už máš hlavu narvatú v ladničke. A pretože hlavu máš škaredú a tučnú, tak si ju nevedela naspäť vyrvať von. A teraz ladničku aj s mrazákem nosíš na gebuli, že jaký plechový klobúček, čo? Išla si na prechádzku aj s manželem, čo? A zmrzlinára trafil šlak, čo si myslel, že mu dvojtonová zmutovaná ropucha skočila rovno do jahodovej. Ne, moja. A tebe nevadí, že si zrujnovala jeden obyčajný život človeka? Čo, moja? Mal tam dekoratívny obrázek aj ze zátiším, aj z ovocím, čo? A už ma len zátiší. Ovocie si povylizovala. Moja, tak toto prv. Ty zadrž. Natáhni sa do teplákov. Nečum na mňa, jak banán na makak. A naopak, zeber hrablu, lopatu, ideme makať pri okopávaní. Meky, Feky, a do pozičky. A, eď, ket, bakula, tučná, somňok, cibula. Ha! Kopem divo, kopem vrtko, nečum na mňa, malý krtko. A Meky, a Feky, a ideme, a porádne. A mrkvičku okopávam. A pritružleník. A gigantický kalerábik. A porádne, porádne. Ha, krtko. Double four, bully. A ideš, a machaj, a porádne. A vykrasla padlo vzťávaní. A zatká za neuvoľnení. A poďme, a meloni. A ananás. A na ní. Ha, ďalší for, nevadí. A svatý grál. Nechaj tak, zakopaj. A, ďalšia svinia, krtko. Počúvaj, nesmej sa mi. Meky, Feky, zabij potvoru. Ne ja potvoru, potvoru krtko. Jak u debilov. A ty,
Nepúl na mňa oči, jak ja ona teba. A víš, čo máš, moja? Nežer! Tak toto tu ešte nebolo. Doteraz žiadny politik nevystúpil na verejnosti aj so svojím alteregom. Amerika je zase raz v niečom prvá. Prezident Bush prišiel na tlačovku aj so svojím alteregom. Budem k vám úprimný, ako vždy. Úprimný, ako vždy. Samého ma to pobavilo. Slovo úprimnosť nepoznám. Slovákom sľubujem za 2 mesiace bezvízový styk. No to víš. Môžu čakať. Až do súdneho dňa. Aj veď ste mi dokopy nič nepovedali. Ako? No čak, ako, že sa, akorát ste mi povedali, že sa mi nič nestane. No veď sa vám nič nestane. No dobré, ale za 1000 korún by ste mohli aj viac trochu. No tak viem aj viac, ale na to potrebujem asi karty, nie? A nemáte tú karty? Ako? No náhodou ich so sebou. Aha. Takže chcete, aby som vám povedala minulosť, hej? Jasné, ale viete čo, moment, keby sme si vedeli urobiť taký malý test, že by sme sa otestovali... Jasné, 1000 korún za test. No 1000 korún za test, ale... No 1000 korún za test a vyveštenie 1000 korún ďalší. No dobré, no. No, takže, ideme sa na to pozrieť, hej, dá mi ruku. Narodil si sa niekde medzi 1950 a 1999, hej? Áno, to sedí. Kartičky, dobre, jasné. Takže váš otec pracuje... Pracoval, že už nepracuje. Ups, a mám obratenú kartu, jasné, pracoval, to je jasné, hej. Čiže vaša matka je nezamestnaná. Nie, ona práve, že zamestnaná, ona pracuje ešte. A ups, a zase sa mi obratila karta. Je toto možné? Takže, fajn, pravda, hej. Tak, sa pozrieme ešte na túto. A máte súrodenca. Nie, ja som jedináčik. No, môj zlatý, takto, aby som vám povedala otvorene pravdu. Vy máte súrodenca, tuto na tej osmičke to vidno, ale váš otec vám to zatajil. To potra zabijem, to snad není normálne. No, samozrejme, 1000 korún za utajené skutočnosti. Krucinál, fakt, ja toho potra zabijem. A teraz, počkaj, teraz bude nasledovať u Slováka. Nie, nasleduje nevesta, pretože milionár. Ups, zase mám kartu naopak, není možné. Jasné, ďalší skup. Ahoj. Ahoj, Non. Jak se cítíš? Výborně, super, perfektně. Nervózna trošku. Takže, jako i ostatní děvčata, i ty máš 10 sekund na to, abys mě se otevřela a povyprávěla o sobě. Ano. Chápeš? Ano, zadaně, chápem. Dobře, takže spouštím stopky. Už si spustil stopky, hej? Áno, čas ti bieží. Takže môžem začať hovoriť. Prosím. Niť od začiatku. Prosím. Tak obširnejšie by som začala, hej? Takže... Stop. Děkuju. Tvých 10 sekund uplynulo. Som opravdu moc rád, že sme si tak hezky spolu popovídali. A ja som veľmi rada. Ja som si s nikým, ale s nikým na svete ešte tak dobre nepovyprávala. Ježiš! Ježiš!
Ja myslím, že těch 10 sekund mi absolutně stačilo na to, abych pochopil, že to Suzanne neměla v dětství lehký. I přesto jsem však zjistil, že má ráda psy, nemá ráda kočky, nenávidí cukrovou fatu a stejně je obrovskou přebornicí v sudoce. Sice má jemné sklony k maniodepresi, ale to všechno jste mohli vidět i vy. A to som vám ešte nepovedala všetko. Nie? Ešte máte nejaké informácie? Na to potrebujem gulu. Aha, gulu? 1000 korún? Za gulu? A koľko? 4221. Aha. No ale sú to také ako informácie, že dôležité, hej? Ani nie. Dobre, no tak 4000, 5000. No. No, dáme, pozrieme si poslednú kartičku. A teraz nasleduje u Slováka. Nie, pokračuje nevesta, pretože milionár. Hups, a zase mám opačne kartu. Je toto možné? Je v tomto štúdiu prievan? Ahoj. Ahoj. Jsem rád, že jsi přišla. Máš 10 sekund na to, aby ses mě hezky otevřela a povyprávěla o sobě. Myslím, že chápem. Takže spouštím stopky. Moment. Tak volám sa Jana, teda nie som Jana, mám kamarátku Janu a tak, čo, to ma teraz trošku poplietlo. Trošku som nervózna, lebo ráno nás skoro zobudili, ani som si nesila umyť zuby, takže mi smrdí z huby. Stop. Ďakujem moc krát. Tvých 10 sekúnd práve uplynulo. Som opravdu rád, že ses mne tak hezky otevřala. Takže za těch 10 sekund jsem si mohl všimnout, ale to jste si jistě všimli i sami, že Majka je velice inteligentní, je kariéristická, co mi trochu překáží, je její introvertnost kombinovaná s extrovertností. Čili jinak velice příjemná děvka. Tak, Luňo, tá ten non, jaký inteligentný muž. Táto, jak on za 10 sekúnd zistil, že jaká je ona, tá dievča. Táto, my muži vieme, nie? Toto my vieme takto určiť, nie? Hej, a táto jako, Luňo? To nie je problém, Morika, nie? Tá, ja sa pozrieš hlboko do očí onej dievčiny, nie? I tam čítaš jak z veľkej knihy, nie? Hej. To je. I táto, keď si sa kúkol do mojich očí, tá čo si zistil, Luňo? Tá Morika, ja som si uvedomil, že ja som tebe ešte nikdy do očí nepozrel, nie? No táto, kúkni, nie? Čo čítaš? Ježiši Kristi! Tá, to sa mi na tebe páči, že ty si úprimný. Monsterovci.
Fidel Castro miluje naše SOS. Nás to teší. Dokonca usporiadal na našu počest tlačovú konferenciu, na ktorej rozprával do podrobností o našej relácii. Tu je záznam. Krásne kartičky. Keď som bol na Slovensku, videl som reláciu SOS. A keď som sa vrátil, uvedomil som si, že aj ja potrebujem pomoc. Mám problémy s prostatou. Ja prezradím viac. Tak do toho, tak poďme, teda řekne, prezradíme. Vy ste mali pred rokmi v rodine nejakú tragédiu. Počkajte. Neviem spomenúť na to. Je malý, a ráta sa aj ako bratranec zo 45. kolena? Ale samozrejme. Ja, no to potom áno, mali sme. Pokračujeme. Máte matku. To mám. Máte aj otca. Toho tiež, to sedí. Magická sila, gula je pravdivá. Ako toto môžete všetko vedieť? A vedeli by ste mi povedať teda, že čo ma čaká? 5000 korún? 10. 10, bez toho to nejde. Dobre, no tak páči sa. A teraz bude nasledovať ďalší skeč. Presne. Ako toto vec? Magická sila. Mali vedieť, že Dialino býva, strýco, ne, Capone? No? A ty víš, kde býva? No ne. Jak to zistí? Že sa spýtam, ne? Na Slovensku sa nedá robiť nič. A že príďte do Ameriky, lebo tam sa veľa, veľa dá podnikať s alkoholom, lebo tam je promiskuita. Počuj, a nezasuneme radšej Černošku? Ale, Lacike, nebuď romantický, prišli sme kvôli biznisu. Aj sa dobre, no. Hej, ty chlapec, poď sem! Aj Puco, počúvaj ma, ja ti mám takú vnútornú dilému. Ja neviem, ako nájdeme strica Alina Capone. Nejdeme na to mi dobre, tuším. Počúvaj, Lacike, ty pamätáš, čo povedal otec predtým, ako odstrelil prvého chlapa? Otec? No. Prvého chlapa? No. Že ho zaňať Kristu šat na. Ale ne, to potom. Potom? No. Takže potom povedal, že dvakrát do toho istého suda z kyselinu nevstúp. Ale ne, to. Že keď my chceme niekoho nájsť, ako víš. No. My musíme byť trpezlivý. Už to povedal otec. Jo, zlatý môže, jak tebe dopaluje na slniečku. Púcu veru, my dvaja musíme byť veľa, veľa trpezliví. Jakými trpezliví musíme byť? Hej, ty chlapec, poď sem, lebo ťa do hlavy dokúšem. Poď sem. How are you? Jakú haváriu, čo vyprávaš, jakú haváriu, však len teraz sme došli. Nie? Čo by som ja mal haváriu? Excuse me? Čo provokuje zas? Že máš niečo z fúzby. Ale Dilino, čo ty vyprávaš, ak ja mám fúzy v porádku? Počúvaj ma sem. Ty mi teraz velice rýchlo povieš, kde tu nájdeme Chicago, náš strýco Alino Capone. Prelož mu to. Have a nice dreams. Strýco Al Capone here is where? What the hell? Čo hovorí? Že či nemám pel, ale ne, tu nejde opäť, že... Počúvaj, ty mi povieš, kde je strýko Al Capone. Al Capone? No áno, strico Alino Capone. Capone. Al Capone. Áno, áno. Čo sa čuduješ, jak sprostý? Alino Capone.
He's dead. Ja to že vím, že je to dedo mojej babky, ale kde býva? Kde býva? Alino, Al Capone, kde býva? Motherfucker. Hej, chlapec! Lebo ty si pekný, ne? Počúvaj, Lacike, my na to ale nejdeme nejako dobre, človeče. Nejdeme. Ne, my skúsme niekoho iného. Ne. Hej, ty, chlapec, poď sem. Hello, how are you? Čo sa zhovorí? Že či sme mali haváriu. Jakú haváriu zase? Teraz sme došli, jakú haváriu? Žiadnu haváriu sme nemali. Počúvaj, Lacike, ty Američania, ty nejsú kompletní. Ne, ja si myslím, že oni sú komplet nekompletní. V Japonsku vo veľkom začali protestovať jednotlivci, ktorým prekáže, že na území Japonska pomaly, ale iste hynú včely. Niektorí si to všimli a začali protestovať. Ideme ešte raz. Kto naposledy videl včelu? Pýtam sa vás. Občania, prosím pekne, uvedomme sa. A bojujme spoločnými silami za väčšie množstvo včiel. Tí, čo videli naposledy včelu, nech píšu na tokio@harakiri.bz. Ja do pekla budem si musieť kúpiť nový overall, tento sa mi rozpadol. Budete mať ďalšie dve deti. Ja už ale dve mám. Tak ešte ďalšie dve budete mať. Štyri. Dávajte si pozor na jedného človeka. Že by pán Vojtek? Áno, pán Kojtek. Nie, Vojtek by to mohlo byť, Vojtek. Áno, sústrete sa aj. A najbližších 10 rokov budete mať krásny, dlhý život a nič sa vám nestane. Nič sa vám nestane. Vážne? A keď si priplatíte 2000, tak aj 15 rokov. Je to pán. Aha, jasne. Páči sa? Super. No fajn. Takže ďakujem veľmi pekne. Veľmi ma tešilo. Dovidenia. Dovidenia. Vážení televízni diváci, uvidíme sa opäť o týždeň. Zatiaľ dovidenia. Šťastný a pekný život. Doriči! Au! Asi som si zlomil nohu! Keby si bol v nemocnici, tak by ťa zaujímal stav, akom sa nachádzaš, alebo by ťa zaujímalo... Moje portfólio. Moje portfólio. Pán premiér to napriek blížiacim sa voľbám zase raz poriadne prehnal. Prehnal. To už tejto... A zmrzlinára trafil šlak, čo si myslel, že mu dvojtonová zmutovaná ropucha skočila rovno do jahodovej. A tebe neprekáža moja, že si zrujnovala jeden vycivený civil život? Ne. Ale jaká snaha bola úžasná. Nechcem vás podozrieť, že by ste klamali, ale... No jasné, 1000 korún. No ale moment, čak to je len test ako 1000 korún, však za to, že si vás overíme. No 1000 korún za overenie, za voren... Za vorenie, nie? 1000 korún za vonerenie. Moment, ale viete čo, takto, dohodneme sa, že keby sme urobili taký test, viete, že či, že by ste mi, ako test, viete, aby som sa presvedčil, že či ste... Tak ja tam mám hovoriť, Vlasko. Ale hovorím si, chalaň, nech sa. No dobré. A takže váš otec pracuje. Pracoval, už nepracuje. Ups, sa mi obratila karta. Vidíte, tu je tuto, tento dom, že pracoval. Aha, tiež už nepracuje, hej? Mm-hmm. Čo som to povedala? Ale to si dobre vrát. Ups, sa mi obratila dom. Ty čo tu hráš? Gula prezradí viac, ideš. Čakám. Prepač. Čo tu hráš? Tamorika, ja som si uvedomil, že ja som do teba nikdy nevošiel.
Tá Morika, to není problém, nie? Tá muži, my muži, toto my vieme, nie? Hej. Ne? A tá je... A... Ne? Tá Chruňo, tá ten no nejaký inteligentný muž, tak... Nejde mi to do huby.